Na železničnú stanicu v Košiciach v sobotu v popoludnejších hodinách dorazil špeciálny vlak. Viezlo sa v ňom 700 účastníkov Národného pochodu za život. Účastníci prichádzajú naozaj z celého Slovenska so spoločným cieľom. Pretože vidíme, že to je dobrá myšlienka, chceme ju takto podporiť. No, my sme zo Žiliny a sme aj z Kotešovej, aj z Višňového. Sme takí poskladaní, sme jedna veľká rodina, ako vidíte. A vo vlaku sa ako cestovalo? Veľmi dobre, veselo. A atmosféra bola výborná. Bol program, takže mali aj trošku zábavu, deti. Keď sme spievali. A čo si spievala? Pravú ruku pred. Drobci, a vy mi poviete, odkiaľ ste prišli? Trnavy. A s kým si tu prišla? S mamičkou, s otcom a s bratom a sestrou. Lebo nám záleží na tom, aby život bol chránený. Od svojho začiatku až po koniec. A všetko, čo s tým súvisí. Že môžeme vyjadriť svoj názor. Podkrývaní ja bývam. Ona býva v Podkrývaní, tadiaľ je. A koľko máš rokov? O jeden viac ako v Lani. Najvyššia spoločenská hodnota je život a od neho sa to potom všetko odvíja, všetko ďalšie. A život ako taký. Život je krásny, takže kto má rád život, môže podporiť túto akciu. Sobotnejší sprievodný program vyvrcholil v nedeľu pochodom v uliciach Košíc.